znamení nostalgie, farieb a skvelej hudby sa na severnej pláži Veľkého Dražďaka pri Barakude konalo podujatie Woodstock. Táto udalosť privítala návštevníkov, aby si spoločne pripomenuli legendárne leto lásky a atmosféru festivalu Woodstock z roku 1969. Hudobný program odštartoval kapelou Creedence Revival Band, ktorá svojimi hitmi preniesla divákov priamo do 60. rokov. Kapela vznikla v 2010 niekedy a rozhodli sme sa urobiť Creedence Revival, pretože sú to pesničky, na ktorých sme naši rodičia najprv vyrastli a potom aj my. Snažili sme sa tam zahrať čo najviac skladieb, ktoré naozaj odzneli od kapely Creedence Clearwater Revival na Woodstocku. Ale keďže oni mali vtedy nahraté len 3 albumy a tie najväčšie hity boli veľakrát až na tých ďalších, takže sme zahrnuli samozrejme aj všetky tie najznámejšie veci. Verné podanie hitov Janis Joplin si diváci mohli užiť vďaka českej kapele Janis Joplin Revival. Tá prináša známe hity už viac ako 28 rokov. Většina písniček je od Janis Joplin a plus tam jsou vlastně nějaký ještě převzatý, ale všechno to pasuje do toho, co tam má být. Ty 60. léta. Medzi koncertami mali návštevníci možnosť objaviť rôzne tematické stánky. Bubala Design prezentoval svoju unikátnu obuv na mieru. Stánok Sekáč je láska propagoval ekologické správanie. Milovníci vintage oblečenia sa tak mohli dozvedieť, ako minimalizovať odpad a využívať pôvodné materiály na výrobu nových kúskov. Ponúkame vlastne second-handové veci, sú to výberové veci, väčšinou máme taký vintage tovar a potom tu máme vlastne našu upcyklovanú značku Upcyklové a vlastne prešívame pánske košele, saka, hocičo vlastne na dámske kúsky. Dievča z lesa organizovalo tvorivú dielňu, kde si mohli deti vyskúšať rôzne kreatívne aktivity. Mám tu maľovanie, sadrové odliadky, nejaké obrazy, potom vlastne živicové výrobky ako prívesky alebo lapače snov a to si deti vlastne môžu dorobiť potom. Ja tu ponúkam handmade šperky, ktoré vyrábam teda z veľmi kvalitných materiálov. Používam české korálky, japonské korálky, výhradne teda sklené korálky. Používam komponenty iba z chirurgickej a nerezovej ocele, takže sú bezpečné pre deti, pre alergikov. Mám tu aj teda, teraz už sú viac menej popredané tie farebné náramky, ktoré som špeciálne aj náušničky, ktoré som špeciálne robila pre túto príležitosť. Čiže vždy, keď je nejaká téma, tak určite doľaďujeme stánok a doľaďujeme aj tie šperky. Známe hity zahrala aj kapela Blueberries. Zazneli piesne od Jimiho Hendrixa a mnohých ďalších. Blueberries je kapela, ktorá funguje už 10-15 rokov. Áno, v rovnakom obsadení, len 2 členovia sú mimo, takže museli sme riešiť náhradné riešenie, zohnať 2 nových muzikantov. My sme najmä chceli urobiť také niečo, čo súvisí s Woodstockom. Tak sme teraz rozmýšľali, kto bol na Woodstocku, čo vieme zahrať. Tak sa to viac menej točilo okolo Jimi Hendrixa, tam sme hrali asi 5-7 skladieb. Steppenwolf sme hrali sme od proste rôznych kapiel, ktoré tam boli. Večer pokračoval s prievodným programom, kam pána Batukáda rozprúdila atmosféru svojou bubnovou show, ktorá kombinovala exotické rytmy s interaktívnym workshopom. Návštevníci tak mali možnosť vyskúšať si hru na bubny a na chvíľu sa stať súčasťou tohto skvelého zoskupenia. Ukážeme niečo, ako sa na tie nástroje hrá sme tu tak veľmi kamarátsky a v takej veľmi otvorenej atmosfére. A sme práve takto medzi tými divákmi, že nie sme pred pódium ani na pódiu, že sme veľmi blízko k ľuďom. A ukážeme, ako sa na tie nástroje hrá, to znamená, že v našom podaní tých našich bubeníkov budú vidieť a my potom niečo veľmi jednoduché, naozaj, aby sa každý cítil dobre. Nevadí žiadna chyba, veľmi jednoducho budeme hrať rytmus, ktorý má svoje meno, má svoje pravidlá, ja niečo o tom poviem.
Kombinácia hudby, tanca a ohňa vytvorila magickú atmosféru v podaní skupiny Inspinia. Kapiel, ktoré rozprúdili zábavu cez kreatívne workshopy, tematické stánky až po ohňovú show, si každý prišiel na svoje. Návštevníci na Veľkom Draždiaku si užili pohodovú atmosféru leta lásky a pripomenuli si bezstarostné časy 60. rokov. Oh, Suzuki. Oh, Suzuki.